Ďakujem za to, čo ste spravili pre moju rodinu. Príbeh lásky cez najťažšie prekážky. Mám vlastne dve smrteľné diagnózy. Mala som rakovinu. Zalúbenci sme. A rozprávková svadba v Ríme. Ja viem, že to je šialené, ale by ste nemali zajtra čože prísť do Ríma na svadbu. Ja zastane mi šarku. Teším sa, že ťa spoznávam. No, to už neskoro jak rodina. Slávnostné adventné v 7. nebi v nedeľu o 20:35 na Jojke.